Čau všetci, a zase je tu Mixo. Teraz mám pre vás radu o spaní, lebo každý máme radi spánok. Niekto spí ráno, niekto spí v noci, niekto spí celý deň a niekto aj nevie, kedy ako má spať. Takže poďme na to. Nájdenie si pohodlie v posteli je niekedy náročné, niekedy spíte pri sene, niekedy od steny a vždycky máte ten problém. Ten človek, ten bubák, ktorý sa schováva pod vašou postelou a len čaká to, kým sa otočíte, aby mohol sa postaviť a už len, že... No, ale nebojte sa, Mixo vás pre vás riešenie, ako vždy. Stačí vám iba 3 suroviny, ktoré vám pomôžu takýmto veciam predísť. A to je vajíčka, múka a strúhanka. A to je všetko, čo potrebujete. Ale Mixo, ako nám tieto úplne random veci môžu nejako pomôcť s bubákom? Nebojte sa, to vám teraz idem vysvetliť. Zoberete vajíčko, ktoré rozbijete. Do ďalšej misky dáte múku. Do vajíčka trošku soli, nech sme trošku gurmáni, viete? No, potom keď príde bubák vzadu a začne tam oné, tak sa otočíte k nemu, zoberete mu ten rezeň, ktorý vyklepal, dáte ho do vajca, do múky, do vajca, do múky, do strúhanky, spravíte mu rezeň a už sa nemusíte báť, lebo bubák bude nakrmený a nebude túžiť po vás. Dúfam, že moja rada vám veľmi pomohla tým, že vás už bubák nebude nociť v noci. Myslím vás. A vidíme sa v ďalšej animácii. Zatiaľ. Čau! Ale Mixo, keď sa otočím a rezeň tam nebude ten bubák mať? Tak čo mám spraviť? Čau!